Takže, drahí priatelia, sme vo vinohrade Tajna, je 20. októbra a máme krásne babie leto, máme nádherné počasie, máme výborné podmienky na to, aby nám vyzrievali tieto krásne červené odrody. Konkrétne tu máme pred sebou Cabernet Franc, ktorý práve teraz sa rozhoduje o tom, že či bude to víno z neho dobré, alebo bude že výnimočné. A už s veľkou pravdepodobnosťou vieme povedať, že tie podmienky, ktoré máme teraz, nám nasvedčujú, že ten Cabernet Franc bude ozaj že výnimočný. Celkovo by som ten ročník 25 mohol už rekapitulovať tak, že bol výnimočný. Bol výnimočný nielen tým, že sme zberali výbornú surovinu na sekty, to znamená, že krásny Pinot Noir, krásne Chardonnay, ale zároveň sme sa dopracovali aj do veľmi peknej jesene, do babieho leta, kedy nám vedia dozrievať v podstate takéto krásne veci na veľké červené vína. Takže v jednom roku vedieť spraviť aj krásne sekty, aj veľké červené vína na jednom mieste, ja si myslím, že je veľká vzácnosť. Veľmi podstatnou vecou tohto roka je aj to, že celá kampaň, celý zber prebiehal veľmi kľudne. Nebolo to také stresujúce ako minulý rok, lebo minulý rok bol obrovský problém s teplom. Mali sme ešte v septembri pomaly cez 30 stupňov a museli sme veľmi rýchlo zberať hrozno, aby sme neprišli o veľmi dôležité kyseliny. Tento rok to začalo od nejaké 2-3 týždne neskôr a išlo to veľmi pekne, tak priebežne. Sme teda v druhej polke októbra a stále máme vonku Cabernet Sauvignon a Cabernet Franc, ktoré pomalinky sa teda pripravujú na to, že budú pozberané. Tým, že toto hrozno dozreje do výborných parametrov, dneska odhadujeme, že cukornatosť tohto Francu je niekde okolo 24,5. Máme vlastne pripravenú surovinu, ktorá bude veľkou súčasťou nielen našej línie Sunset, ale hlavne našej prémiovej línie. Čiže konkrétne tento Cabernet Franc je veľkou súčasťou nášho prémiového cuvée Secret Reserva a samozrejme Merlot, ktorý už je teda pozberaný. Minulý týždeň sme dozberali Merlot, tak ten je zásadnou súčasťou alebo jedinou súčasťou nášho prémiového vína Max Reserva. No a s prvými vínami ročníka 25 sa môžete stretnúť ako vždy už aj v tomto roku, a to konkrétne na prelome novembra-decembra máme prvé fľaškovanie vín ako sú Sauvignon a Miller, ktoré teda obohatia našu kolekciu Fresh a teda môžete už tento rok vlastne ochutnať výsledky ročníka 2025. Touto cestou by som chcel veľmi poďakovať celému tímu agronómov a ľudí, ktorí sa starali vlastne celý rok o naše vinohrady, odviedli ozajže špičkovú prácu, lebo hrozno na Tajnej tento rok vyzeralo a vyzerá fantasticky, ale zároveň by som chcel veľmi pekne poďakovať aj tímu pracujúcich v pivnici, čo je technológom, ktorí sa veľmi dobre vysporiadali so surovinou a stále teda intenzívne pracujú na tom, aby ročník 2025 bol ozajže v Tajnej výnimočný. Ďakujem pekne.